Ahoj, dneska si dáme Tématín. Podľa toho, čo som pozeral, tak sa tam udialo veľa zmien, tak som na to zvedavý a poďme to teda pozrieť. Tématín alebo Tématínsky hrad vznikol pravdepodobne po vpáde mongolských vojsk na mieste staršieho hradiska. Jeden zdroj hovorí 1242, druhý 1250, takže 13. storočie. Dneska som docela vychytal počasie, je tak pod mrakom. Dobre, hodinky sa ozvali, prezradili ako idem pomaly. OK. Som v pulke, vďaka tejto značke. Tak poďme dál. Máme ho pred sebou. A v diaľke, snad to je trocha vidieť, je Nové Mesto nad Váhom. Je to tam asi ešte k hradu teda cca ešte kilometr. Spolu s Trenčianskym, Čachtickým a Beckovským hradom boli súčasťou ochrany severozápadných priesmykov Uhorska. No a sme tu. Ešte možno 100 metrov. Ani to nie. Prvá zmienka o hrade 1270 v súvislosti o pokus dobiť hrad Velom IV. Začiatkom 14. storočia ho získava Matúš Čech Trenčiansky, ktorý ovláda považie až do svojej smrti. Ako to už je taká klasika u týchto hradov, vystredili viacero majiteľov. Boli tam spory či vojenské, alebo spory o majetok. Ja spomeniem posledného vlastníka, jeho príbeh mi prišiel najzaujímavejší, teda aspoň z toho, z tých zdrojov, čo som si ja dohľadal. Hej, OK. Tak toto môže byť. Po porážke Rákóczi povstania 1710 cisárske vojsko hrad poškodilo.
Jeho posledný vlastník, Mikuláš Berčejny, po porážke povstania hrad v tichosti opustil a útočisko hľadal v Poľsku. Podľa informácií, čo som dohľadal, bol Berčejnyho dvojník zatknutý a prevezený do Bratislavy. Skutočný Berčejny zomrel v roku 1725. Čo sa týka trasy, Bezovec, rekreačné stredisko, Tématín, 4,2 km to vychádza, približne hodinku 20, záleží samozrejme od tempa. Hrad je krásny, čo s tým vlastne porobili aj dobrovoľníci, aj celkovo ľudia, čo sa o to starajú, je to neskutočné. Ja som na hrade bol pred x rokmi dozadu a veľmi ma to prekvapilo. Čo ma najviac teší, je možnosť prispieť na obnovu a záchranu toho hradu vlastne prostredníctvom bankového prevodu. Je to super a patrí to k dnešnej dobe. Pozri moju tvorbu a vidíme sa na ďalšom výlete. Ahoj.